Vážený prítomný, dobrý deň, volám sa Daniel Indra a v dnešnom webinári si povieme niečo o novom vývoji, ktorý sme vyvinuli do verzii 26.0 a jedná sa o 7. stupeň voľnosti, alebo teda zohľadnenie deklarácie po anglicky warpingu. Čo bude obsahom dnešnej prezentácie? Na úvod povieme si nejakú teóriu, vysvetlíme si pracovný postup, v druhej časti sa pozrieme na nejaké verifikácie, porovnania na nejaké benchmarky, a v poslednej časti si ukážeme zľahka nejakú ukážku v prostredí SCIA, ako sa vlastne táto nová funkcionalita použije, ako sa to zadá, pozrieme sa na nejaké výsledky. Ak by niekto si chcel o tejto funkcionalite niečo prečítať, tak nájde to teda pod pojmom 7. stupeň voľnosti, DOF ako Degree of Freedom, alebo teda Warping, a v kapitole FLP Modeling, Geometry, 7. stupeň voľnosti, aktivácia. Prípadne potom kapitoly si navzájom previazané. Je tam ešte kapitola ohľadom výsledkov zvlášť. Dobre, ešte by som teda spomenul, v akých teda edíciách je táto nová funkcionalita k dispozícii. Je to k dispozícii vo verzii Professional a Ultimate, nie je to k dispozícii vo verzii alebo v edícii Concept. Dobre, dostaneme sa teda k nejakej motivácii, prečo toto bolo vyvinuté, prečo vlastne použiť 7. stupeň voľnosti. Ukážeme si to na takomto príklade konštrukcie, prosím vás. Je to do určitej miery trošku extrémny príklad, áno, nie je vhodné asi technicky takúto konštrukciu riešiť pomocou nejakého tenkostenného otvoreného C profilu, keď je takto náchylný na krútenie, ale je na ňom samozrejme dobre vidno tie marketné výsledky, ktoré dosiahneme a bez použitia 7. stupňa voľnosti. Je to aj nejaká konkrétna konštrukcia, ktorá kedysi prišla dávnejšieho zákazníka. A je to teda takýto nejaký nosník odknutý na oboch koncoch, je to teda C profil, takto je vykonzolované nejaká časť tej konštrukcie, nejaká časť z toho rámu je vykonzolovaná a je to zaťažené takto vlastne momentami, takže je to namáhané na krútenie. Ako som už spomenul, prišiel tento projekt kedysi od zákazníka a zákazník sa čudoval, že prečo mu vlastne výsledky 2D škrupinového modelu a 1D modelu prútového, kde použil nosníky, vychádzajú takto výrazne rozdielne. V prípade škrupinového modelu okolo nejakých 150 mm priehyb v tejto oblasti, kde je to zaťažené týmito silami. A v prípade prútového modelu, keď nezohľadnil 7. stupeň voľnosti, áno, pretože v tých starších verziách vlastne sa stupeň voľnosti pre numerickú analýzu zohľadniť nedal, tak to vyšlo až nejaké 4 metre približne. No a v čom bol teda problém? Tak problém bol v podstate v tom, že pre modelovanie pre správnu numerickú analýzu takéto konštrukcie bol zvolený nevhodný model, áno. Keď chcem modelovať takéto nejaké tenkostenné otvorené konštrukcie, ktoré sa zaťažené krútením, tak určite musím použiť 7. stupeň voľnosti. Bez toho 7. stupňa voľnosti dostávam nereálne výsledky. Alebo prípadne teda škrupinový model, ktorý je samozrejme presnejší. Aké to má teda dôsledky? Takže v podstate v medznom stave použiteľnosti takýto model, keď chcem modelovať 1D prútmi, tak v podstate vždy dostanem prehnanú deformáciu, čo je nereálne, tak je nutný 2D model. Samozrejme v medznom stavu únosnosti toto aj do verzie 26 bolo ošetrené nejakými empirickými vzorcami, ale tie boli teda pojednávané pre každý prúd samostatne, takže boli ako keby OK pre nejaké bežné prípady, ale zase nezohľadňovali nejaký globálny vplyv konštrukcie a tiež v podstate neboli zohľadnené v nejakých iných typoch analýz, ako si neskôr ukážeme. Takže toto riešenie, ktoré ponúkame od verzie 26, je robustné pre všetky typy analýzy, pre všetky výsledky. Takže od verzie 26 teda, ak namodulujem túto konštrukciu pomocou 1D prútových elementov a správne zohľadním 7. stupeň voľnosti, tak už dostávam tú deformáciu okolo nejakých 152 mm aj v tomto bode, čo je teda docela dobrej zhode s tým škrupinovým modelom, okolo nejakých 150 tiež. Kde v tejto funkcionalite si to zapneme? Takže ak si vytvoríme nový projekt, pôjdeme do funkcionality a zapneme si ten checkbox deklarácia alebo 7. stupeň voľnosti. Podporujeme to pre konštrukcie typu RAM XYZ a všeobecná XYZ. Áno, pre tie 2D úlohy tam to nie je podporované.
Pozrieme sa, aké prierezy podporujeme. V podstate všetky prierezy, ale zmysel to samozrejme dáva pre nejaké oceľové, hliníkové, väčšinou tenkostenné profily, napríklad ako takéto C. Ak sa jedná o prierez, ktorý je teda tenkostenný prierez a je k dispozícii aj z knižnice prierezov, má tam nejakú databázu knižnice, tak môžete si všimnúť, že tieto prierezové charakteristiky ako IT, moment zotrvačnosti v prostom krútení, a I2V, vysiečový moment zotrvačnosti, a ten je teda dôležitý pri tej deplanácii, tak jednak sú ako keby takouto tmavou modrou barvičkou tie jednotlivé IV, IT a sú teda k dispozícii aj bez toho, aby som použil 2D MKP výpočet toho prírezu. Samozrejme musím, keď chcem zohľadniť deplanáciu 7 stupňov voľnosti, tak predtým dá sa to vypnúť, zapnúť pre každý prierez. Musím to vlastne mať zapnuté. Tuto. Východzie je to samozrejme zapnuté, keď si tú funkcionalitu zapnem v projekte, ale pri nejakom otvorení povedzme staršieho projektu v novšej verzii, tak si to radšej treba vždy skontrolovať, či to je teda správne zohľadené, správne zapnuté pre nejaké tie konkrétne prierezy, ktoré tam používate. Ak by som teda použil 2D MKB výpočet pre takýto nekostený prierez, tak sa mi môže stať, že hlavne teda ten parameter IV, vysiečový moment zotrvačnosti, jeho hodnota sa trošku zmení. Áno, je to teda presnejšia hodnota, vychádza z výpočtu konečného prvkového. A ak to teda použijem, tak si môžete všimnúť, že to IV, IT sú také znázornené bledomodrou farbou a je tu aj menší rozdiel v hodnote. V tomto prípade to bolo nejakých 4,9 x 10 na 9 mm na 6 a 4,6 x 10 na 9. No, takže zhruba nejakých 10%, áno, ale tento rozdiel obecne môže byť aj väčší než 10% niekedy. Dobre, všeobecne to podporujeme pre všetky prierezy, napríklad aj hrubostenné obdĺžniky, teoreticky aj drevobetón, ak by to niekto tam chcel použiť pre takéto prierezy. Či to má zmysel, to už to musí každý uvažiť sám, ale všeobecne to samozrejme podporujeme. Pre hrubostenné prierezy avšak treba určite použiť ten 2D MKP výpočet, pretože keď ho nepoužijem, tak tieto prierezové charakteristiky, ten vysiečový moment zotrvačnosti I2V je nulový, keď to nepoužijem. Áno. Takže tým pádom vlastne nedá sa zohľadniť deplanácia, čo vám následne povie aj varovanie, keď by ste to chceli potvrdiť. Keď ale teda použijete 2D MKP výpočet pre hrubostenný prierez, tak opäť tieto prierezové charakteristiky sú tu znázornené modrou farbičkou a je tu nejaká hodnota, ktorá je teda dopočítaná, s ktorou sa teda zohľadní príslušná deplanácia. Potom samozrejme v nejaké prípady symetrických prierezov, rotačne symetrických, ako je kruh alebo trúbka, tak tam nemá zmysel úplne používať 7 stupňov voľnosti, pretože IV dvojité vychádza nulové, áno, týchto rotačne symetrických. Tie vlastne tu nedochádza k deplanácii, k strate rovnosti prierezu. Týka sa to teda kruhového prierezu napríklad, alebo trúbky. To vás upozorní aj príslušná hláška, že teda u týchto prierezov je to nulové. Dobre, čo to teda tá deplanácia je, alebo čo tam máme k dispozícii? Takže ak si teda použijete nejaké prierezy, ktoré zapnete si tú funkcionalitu a použijete prierezy, ktoré teda používajú deplanáciu, tak máte k dispozícii novú deformáciu, a to teda tú deplanáciu, je vo veličine miliradián na meter, prípadne radián na meter, záleží od nastavenia jednotiek. A je to v podstate prvá derivácia poutočenia φx, čo máme tu znázornené. Ako si to teda prípadne ešte možno predstaviť, je to najlepšie predstaviteľné na takomto ičku, i priereze. A keď ho vlastne krútim, tak dochádza k tomu, že tá deplanácia je teda strata rovnosti prierezu, takže ten prierez sa chce akoby vykrútiť z roviny. Áno? Takže tuto, čo je to znázornené týmito čiernymi šípkami, nastáva ako keby takéto skrútenie cez tento zelený uhol a modrý uhol. A tak trošku inžiniersky priemerne to vychádza, že deplanácia jednak je to teda derivácia krútenia, ale samozrejme koreluje aj s týmito uhlami. Áno. A keby sme tie uhly tak trochu spriemerovali, tak to plus minus, čo som sa tým hral, tak to inžiniersky tak vychádza aj na tú deplanáciu, že tie hodnoty sú v podstate rovnaké, keď sa berieme tento uhol, trošku to spriemerujeme. Keby som to ičko mal rovnako vysoké, jak široké, tak tie uhly sú v podstate rovnaké pri čistom krútení, alebo teda čistom, pri zaťažení len akoby momentom mx.
Dobre, táto deplanácia je k dispozícii pre 1D výsledky a aj pre integračné dielce, kde si túto veličinu môžem zintegrovať na nejakom 2D škrupinovom modeli, takže môžem povedzme porovnať 1D model, 2D model a zistiť teda, ako to vychádza. Dobre, ešte teda mierne k tej derivácii, to možno vidno najlepšie na takejto konzole, keď mám konzolu zaťaženú momentom krútiacim na konci 1 kN a mám v tejto podpore deplanáciu ako voľnú, to si ešte ukážeme na ďalšom slajde, že teda aj v príslušných podporách uzlových sa dá deplanácii zabraniť, keďže je to ako nový stupeň voľnosti. A výsledok tej deplanácie po celej dĺžke nosníku je konštantný 95,6 mRad, áno, pretože tomu nie je bránené ani v tom odknutí, ani na konci. A keďže to mám teda na 6 metroch, tak 95,6x6 to je 573. Áno, integrál tohoto obdĺžnika je táto hodnota na konci. Toto je φx po otočení okolo osy x 573,6 mRad s príslušným znamienkom. Dobre. Ak chcem teda správne zohľadniť prenos tejto deplanácie medzi nejakými dvoma prúdmi, ktoré sa stýkajú v nejakom styčníku, dvoma alebo viacerými, áno, tak na to musím použiť klby. V prípade klbov je tu nový typ stupeň voľnosti deplanácia, môže byť samozrejme voľný, pružný, tuhý. Graficky to nazveme tak, že ak mám klb, ktorý je nastavený povedzme voľný na pootočenie φy, tak tam mám takéto kolečko, áno. Ale v prípade, že mám deplanáciu ako voľnú, tak tam neznázorňujeme graficky nič. Z toho dôvodu ako keby nejde z praktického hľadiska nastaviť všetko tuhé, okrem deplanácie, ktorá by bola voľná. No, takéto nastavenie nejde, pretože by som v podstate v tom grafickom prostredí nemal čo vybrať, áno. Ten klb by som nemohol prakticky označiť. Takže z takého dôvodu, nepredpokladám, že by to bola nejaká konštelácia, ktorá by v praxi bola použiteľná, ale z takého dôvodu, keď by som chcel použiť deplanáciu voľnú a všetko ostatné tuhé, tak použijem proste deplanáciu pružnú s pružnosťou 0, s tuhosťou 0 a to je vlastne analogické ako k tomuto voľnému. Prosím ešte taký menší detail, vo verzii 26 v prvom vydaní a ešte aj v peči 1, tak tam deplanácia voľný sa správa ako tuhá s prenosovým koeficientom 1, čo to presne znamená, to si vysvetlíme ešte trošku neskôr, ale treba si teda dať na to pozor, prípadne sa nečudovať, že prečo v 26.0 a 26.1 v peči 1 toto deplanácia voľná sa správala potom inak ako od verzie 26.0 peč 2, kde už je to teda správne, áno, toto bola taká trošku beta verzia, takže myslieť na to, áno. Dobre, ako som spomenul, od teda 26.0 a 26.0 peči, alebo teda v tom 26.0 alebo 26.0 peči 1, tak by sa to dalo teda obísť tak, že keď by som chcel teda voľnú, tak tam dám deplanáciu pružnú a s tou tuhosťou 0. Keď to nastavím v klube takto graficky znázorníme takúto šrafou a vlastne 7-cipovou hviezdičkou, ktorá teda evokuje, že sa jedná o 7 stupeň voľnosti. Dobre, keby som dal teda deplanáciu tuhú, tam musím definovať tzv. Súčiniteľ prestupu, alebo teda transfer koeficient, je to v angličtine. A čo to teda je, to si o malú chvíľu vysvetlíme. Východzia hodnota vo verzii 26 je 0, ale potom od verzie 26 tu máme, od verzie 27 tu budeme mať opäť drobné vylepšenie, že východzia hodnota bude 1 a dovolený interval bude od minus 1000 do minus 0,001 a od 0,001 do 1000. Tu nulu tam ako keby nebudeme podporovať. Nie, že by nefungovala, ona v podstate funguje, ale z nejakých dôvodov konzistencie pri zadaní, čo si za chvíľku vysvetlíme. Dobre, ako som už spomínal, ukazoval, danú deplanáciu možno zviazať aj v uzlovej podpore. Takže keď mám klasické nejaké odknutie, všetko tuhé, deplanácia tuhá, tak tu opäť znázorníme takúto 7-cipovú hviezdičku. Prípadne, ak by som mal deplanáciu pružnú, tak tu môžem definovať nejakú tuhosť toho uloženia a je to 7-cipá hviezdička s takouto šrafou. Ak je deplanácia voľná, tak tam tá 7-cipá hviezdička nie je ukázaná. Dobre. K tomu prenosovému koeficientu, ktorý sa nastavuje v rámci klbov, ako sme si ukázali. Ako ho vhodne nastaviť? Tak najprv si ukážeme takú praktickú ukážku na základe aj nejakých štúdií, ako to vychádza.
Je tu porovnanie nejakého škruponového modelu 2D a prútového modelu a jedná sa o nejaké napojenie, kolmé napojenie dvoch v podstate I profilov a záleží od detailu toho napojenia, do detailu toho styčníku. Keď mám ten styčník krabicovou výstuhou, tak sa doporučuje všeobecne použiť klb s prenosovým koeficientom -1. Takže na tú deplanáciu teda tuhý a s prenosovým koeficientom -1. A keď mám teda taký styčník, ktorý by mal krabicovú výstuhu a zároveň ešte aj diagonálu, tak tam sa docela dobré výsledky podobné medzi škrupinovým a prútovým modelom dosahujú, keď tam dám podporu a zachytím vlastne ten 7. stupeň voľnosti ako tuhý v tejto podpore. Ak by som mal takúto len diagonálu bez tej krabicovej výstuhy, tak tam sa dobré výsledky dosahujú, keď mám klb s prenosovým koeficientom +1. Respektíve teda ak by sa teda jednal o tuhý rámový styčník a mal by som tam zohľadniť ako keby len prenos tej deplanácie, tak tam ani klb nemusím dávať, pretože toto klb tuhý s prenosovým koeficientom 1 je to isté, ako keď tam žiadny klb nie je. No to je vlastne východzia hodnota, tam vlastne žiadny klb nemám definovaný. Dobre, čo to teda ešte je, ten prenosový koeficient, tak si trošku zopakujeme, ako najprv fungujú klby v SCI. Klby všeobecne, áno, a na rotáciu napríklad. Takže ukážeme si na takomto príklade. Mám tu A, B, C, Bčko, Cčko to sú stĺpy, áno, Ačko je nejaký vodorovný nosník a klbov je pripojený tento vodorovný nosník, takže klb je na prúte A, na tomto pravom konci, v stĺpe B v hlave toho stĺpu a Cčko nie, stĺp C v päte nemá klb. Čo sa tam vlastne deje? Keď mám takto prúd A a prúd B pripojené klbami, tak na pozadí, alebo teda s ohľadom na konečné prvky sa deje to, že prúd A a prúd B sa takto uvoľnia a v tomto mieste mám 3 uzly siete konečných prvkov. Uzol A, uzol B, uzol C. No a teraz funguje to tak, že medzi tým uzlom A a C a medzi uzlom B a C sa ako keby uložili nejaké malé pružinky, takže ak to mám nejak polotuho zviazané, áno, tak sa zohľadní príslušná tuhosť týchto pružiniek. Ak to mám uvoľnené, tak sa vlastne cez tie pružinky daný stupeň voľnosti, daná deformácia neprenáša. Áno. Podobne to funguje, keď by som mal klb na ten 7. stupeň voľnosti, na tú deplanáciu a mal by som ho definovaný ako polotuhý s nejakou tuhosťou. Áno. Tak tam by sa tiež uvažovalo v podstate transfer, alebo teda previazanie toho stupňa voľnosti cez nejaké pružinky. Všeobecne, keďže to takto funguje, že sa tam ten prúd uvoľní a previažu sa nejaké tie stupne voľnosti medzi týmito uzlami, tak všeobecne sa nedoporučuje aplikovať klb, povedzme v rovnakej rotácii na všetkých N prútov, ktoré sa stýkajú v tomto styčníku. Ano, napríklad v takomto prípade tu mám 3 prúty, dal by som klb všade, to by znamenalo to, že všade sa mi to uvoľní a ostane tuto v priestore uzol, označený ako D, ktorý nie je prichytený k žiadnemu prútu a ak by som to mal teda dokonalý klb na rotáciu, tak by teoreticky v niektorých prípadoch mohol ten prúd D rotovať. Áno. Niekedy môže, niekedy nie, záleží to od numeriky, od daného konkrétneho modelu, tak preto to všeobecne nedoporučujeme, alebo ak už náhodou máte klby v podstate zo všetkých strán na rotáciu, tak dá sa to rýchlo obísť tak, že tie klby namiesto voľných prepnem na nejaké polotuhé a dám tam nejakú veľmi malú tuhosť, áno, približne nulovú, veľmi malú, to prakticky sa to správa takmer rovnako ako teda ten voľný klb, ale už mi to teda skonverguje. Áno, to platí obecne napríklad pre rotáciu alebo pre nejaké posuny a tak ďalej. Dobre, a ako teda funguje ten prenosový koeficient? Takže tiež sa tam samozrejme tie prúty rozpoja v tom danom styčníku, kde to mám ako keby namodelovaný ten klb. No a prenosový koeficient previaže, nedá tam pružinku v podstate, ale previaže
priamo deformačnou nejakou podmienkou tú danú veličinu, ten daný stupeň voľnosti medzi tými uzlami Ačko, Cčko, prípadne Bčko, Cčko. Áno. Je to nejaká analogia k tomu, v konečnom prvkovom systéme ANSYS sa to v podstate volá ako constraint equation a môžeme tam použiť takúto rovnicu, koeficient KI sa rovná KA krát XA a tak ďalej, kde X, A, B, C sú všeobecne nejaké deformácie, áno, môže byť posun, rotácia, prípadne aj ten 7. stupeň voľnosti. No a v podstate my používame niečo podobné, až na to, že v ANSYSe, keď by chcem previazať povedzme ten 7. stupeň voľnosti, tak to musím použiť s opačným znamienkom, áno, pretože všetky tieto XA, XB sú na jednej strane rovnice, no my to máme ako keby na dvoch stranách rovnice, áno, takže potom neskôr budem ukazovať nejaké porovnanie s ANSYSom a tam je vždycky to znamienko ako naopak. No a v podstate my používame to isté, akurát za to KI dáme ako keby nulu a previažeme to len medzi dvoma uzlami, medzi tým A a B, prehodí sa to na opačnú stranu, no a ešte keď sa to podelí nejakým KA, tak je tam jednička, takže vlastne používame ako keby len ten jeden prenosový koeficient, aby to bolo také transparentnejšie a jednoduchšie na zadanie. No a funguje to takto, keď mám klb, povedzme na konci toho prúdu A a mám tam deplanáciu v rámci toho klbu ako tuhu a s prenosovým koeficientom napríklad 0,001, no tak to znamená, že sa tam môže takáto podmienka omega A, čo je teda tá deplanácia v bode A, sa rovná KA. KA je ten prenosový koeficient, ktorý som definoval na tom prúde A, na konci toho prúdu A, krát omega C. Omega C to je teda tá deplanácia toho bodu C. Dobre. No a teraz je vlastne poukázané, že prečo vlastne máme ten limit od minus tisícky do minus 0,001, nie je tam 0 a potom od 0,001 od 1 tisíciny do tisícovky. No je to z toho dôvodu, že ak by som mal teda len napríklad dva prúty, áno, nebol by tu ten prúd B, bol by tu len prúd A, prúd C, tak v podstate je jedno, či ten klb dám na prúd A a dám tam tisícovku, alebo na prúd C a dám tam 1/1000, áno. Je to isté, no, takže tú nulu sme tam formálne zakázali, pretože 1/0 tiež nezadám na ten odpačný prúd. Takže len z takého konzistentného hľadiska. Prosím vás, ešte taký detail. Opäť, ako som spomínal, všeobecne tie klby sa nehodí sa, aby sa klb definoval na oba konce, alebo keď mám styčník, kde sa stýka N prútov, tak aby sa tam klb definoval na všetkých N prútoch. No, to sa nehodí. Vo verzii 26 toto samozrejme nie je úplne korektné zadanie aj ak mám klby len, ktoré prenášajú tú deplanáciu. No, funguje to v podstate tak, ak by som tu zadal klb aj z jednej aj z druhej strany a boli by tuhé, tak mi to nakoniec funguje tak, že ako keby som tam tej deplanácii úplne zabranil nejakou podporou, no. Ale bolo potom vylepšené vo verzii 27, keby náhodou to niekto zadá, takže ak to zadám aj z jednej aj z druhej strany, tak sa tam v podstate v konečnom dôsledku je to isté, ako keby ten klb zadám len z jednej strany a podelia sa tie prenosové koeficienty, tie zadané z jednej aj z druhej strany, napríklad nejaké K alebo KB, to si potom ešte ukážeme. Dobre, čo tam máme k dispozícii? Máme tam teda k dispozícii nové vnútorné sily 1V, je tu bimoment M2TV, potom je tu primárny a sekundárny moment, ich súčet dá dokopy moment MX krútiaci. Máme tam teda nové, alebo teda v rámci napätí, či už 3D alebo 1D sa tam uplatnia nejaké nové zložky napätia. V normálnom napätí sa napríklad zohľadní vplyv bimomentu, tohoto sigma X od toho bimomentu, takže keď mám napríklad takúto konzolu, bola by krútená, tak pekne tam vidím v podstate v tých pásniciach tlaky, ťahy ako keby do opačného smeru. No. A potom podobne v šmikovom napätí, tam sa vlastne zohľadní tiež vplyv od tau V, od toho krútenia. A toto tau V sa počíta od novej zložky, od sekundárneho momentu. No a tau torzné sa v podstate počíta ak mám 7 stupeň voľnosti aktivovaný, tak sa počíta od primárneho momentu a ak by som 7 stupeň voľnosti nemal aktivovaný, tak sa počíta od krútiaceho momentu MX. No.
kdežto to tau 2TV, to je tam prítomné vlastne len vtedy, keď mám aktivovaný 7 stupeň voľnosti. Prosím vás, k tomuto MX primárnemu, MX sekundárnemu ešte taký detail. Vo starších verziách ako 26, napríklad 25 a tak ďalej, bolo možné zohľadniť do posudku krútenia nejaký odhad z tohoto primárneho sekundárneho momentu. Áno, dalo sa to nastaviť alebo použiť v rámci systémových dĺžok a sperných dĺžok tohoto dialogu. Jednalo sa teda o nejaký jednoduchý odhad jednoduchých prípadov. Nebolo to samozrejme robustné globálne pre všetky typy analýz, ako si neskôr ukážeme, a fungovalo to iba pre účely posudkov, takže iba pre medzistav únosnosti, áno. Aby sa mi proste nejakým spôsobom na základe nejakých empirických vzorčekov zohľadnilo ten primárny sekundárny moment. No. A kdežto to naše nové riešenie je teda robustné, presnejšie, je použiteľné pre všetky typy analýz a samozrejme aj nie len pre medzistav únosnosti, ale pre medzistav použiteľnosti, takže tam už dostanem ako keby korektné výsledky, čo sa týka deformácií. Áno. Takže toto tu bolo v podstate zrušené od verzie 26. Áno, tento v rámci tohoto dialogu, tento checkbox na to krútenie. Ešte kedysi dávnejšie v 32-bitovej verzii existovala taká tzv. Vlajočka LTB, Lateral Torsional Buckling, ktorá sa dala priradiť nejakým prútom a tiež trošku podobne nejakých zjednodušených predpokladov odhadovala ten primárny sekundárny moment nejak trošku presnejšie, povedzme, než tento prístup. Áno, ale toto tiež opäť fungovalo to len pre posudky MSU a jednak teda fungovalo to len pre 32-bitovú verziu, ktorá už teda tiež nie je podporovaná. Áno. Takže opäť toto naše nové riešenie je robustné a platí pre všetky analýzy. Napríklad aj pre analýzu lineárnej stability. Takže keď by som mal napríklad takúto konzolu, mal by som ju zaťaženú silou 8 silou 1 kN na konci tej konzoly a keď tá sila bude hore alebo dole z nejakej excentricite, tak dostanem iný súčiniteľ kritického zaťaženia. Áno. Takže keď tá sila pôsobí hore, tak mi to vlastne destabilizuje, tak dostanem menší súčiniteľ kritického zaťaženia, napríklad nejakých 9,3, a keď mám tú silu dole, tak dostanem väčší, napríklad nejakých 14. Takže funguje to aj pre lineárnu stabilitu, potom aj pre modálnu analýzu druhého, tretieho radu, to si ešte ukážeme napríklad na tej modálke. Tuto je to porovnanie s nejakým škrupinovým modelom, prosím vás, tie konkrétne hodnoty 7,8, 12,6 nie sú, ten model nebol úplne dokonale naladený, tento tu, čo ukazujem, len ukazujem teda to, že áno, v prípade škrupinového modelu to vychádza podobne, že teda keď mám tú silu hore a dole, tak raz mu to destabilizuje, takže je tam tá zmena v tom alfa-kritickom, že je to teda menšie, keď mám tú silu hore. Áno, medzi tými modelmi teda bol nejaký drobný rozdiel. To Ičko napríklad bolo zvarované, takže vlastne malo tam nejaký extra materiál tu v tých zaobleniach, kdežto ten škrupinový model nemal, takže preto tento konkrétny prípad nebol nejak úplne dokonale odladený. No, ukážeme si ale napríklad na nejakom príklade takéhoto LRAMu nejakú verifikáciu, ako nám to teda vychádza povedzme v porovnaní s iným softwarovým riešičom, ako napríklad ANSYS. Takže budeme porovnávať škrupinový model a prútový model v SCI a s prútovým modelom v ANSYSe. Jedná sa o takýto LRAM a geometria vychádza na základe tejto štúdie, ktorá je tu citovaná. A to je vlastne štúdia, kde teda pojednávali tie jednotlivé styčníky a doporučovali tam teda dať tam buď tú minus jedničku v závislosti na tom detaile toho styčníku, aké sú tam výstuhy. Áno. Takže my si to teraz porovnáme opäť pre všetky tieto typy výstuh, ako to už bolo spomínané na tom slade predtým. Áno, v krabicovej tam sa použije minus jednička, keď mám len diagonálnu, tak tam je transfer koeficient ten prenosový koeficient s jedničkou kladnou. No a keď mám aj diagonálu, aj tú krabicovú, tak to vlastne v podstate votknem na tú deplanáciu, dá sa povedať, zabraním tam deplanácii, že tam bude teda nulová.
No a tu sa pozeráme na nejaké už konkrétne výsledky, ako interpretovať tie grafy, takže na osi X je vlastne pozícia od 0 do 4, to je vlastne stĺp, a od 4 do 7 to je vlastne ten vodorovný prúd, ako sme tu videli, áno, tento stĺp, tento vodorovný prúd. A v prvom riadku sa pozeráme na phi x, takže krútenie a v miliradiánoch, druhý riadok to je omega, to je tá deplanácia, a tretí riadok to je bimoment. A teda oranžový graf, oranžová linia, to je teda ten škrupinový model z CI, modrá linia to je prútový model z CI a zelená čerkovaná to je teda prútový model v ANSYSe. No a možno vidieť, že teda tie prútové modely výsledky sú prakticky rovnaké, no, aj v CI, aj v ANSYSe, no a medzi tým prútovým a škrupinovým je relatívne malinký rozdiel. Áno, samozrejme nejaký rozdiel vždy bude, pretože dokonale to naladiť proste prútový škrupinový to asi nenaladíme nikdy, ale teda plus minus v rámci nejakých tolerancií možno považovať za dobrú zhodu. No a teda pre tie jednotlivé slupčeky, teda už v prvom slupčeku všetky tie výsledky sa týkajú tej výstupy, keď je tam len diagonál, a v druhom slupčeku je tam diagonálna krabica a v tom treťom slupčeku len krabica. Dobre, ukážeme si teda ešte nejaké porovnanie na nejakom druhom príklade. Opäť je to nejaká konštrukcia, ktorá bola pojednávaná aj v tej štúdii, ktorá bola citovaná. Mali tam takýto rám, opäť z U-profilu, či to je teda nejaké, či by sa naozaj takýto rám budoval z U-profilu otvoreného, relatívne tenkosteného, to je teda tiež trošku otázka, ale opäť uvažujeme to ako nejaký benchmark, nejaké porovnanie, že teda dostávame dobré výsledky. Áno, tam pre to porovnanie samozrejme chceme, aby to nejakým spôsobom krútilo, aby to deplanovalo, aby tam bol vidno ten vplyv tých výsledkov. Áno. Takže takáto konštrukcia rámu, mám to zaťažené je tu na 1 kN v týchto styčníkoch a bude sa počítať lineárna stabilita. Takže v tej štúdii, ktorú som už spomínal, mali tam viaceré varianty toho takéhoto rámu. Varianta 4 to je v podstate škrupinový model, áno, a tam počítali teda lineárnu stabilitu a súčiniteľ kritického zaťaženia, alebo teda kritická sila, nevyšla nejakých 266 kN. Áno. A porovnávali to v podstate s týmto škrupinovým modelom, porovnávali 3 varianty toho prútového modelu. Prvá varianta, keď teda mali warping at the joint, takže v podstate deplanáciu v klbe, mali všade voľnú alebo viazanú, alebo teda s tým prenosovým koeficientom príslušným. No a porovnali tie výsledky. Takže môžete vidieť, že keď to teda správne uvážili, že to je teda s tým prenosovým koeficientom nejakým, tak dostávali rovnaké výsledky alebo dosť podobné ako ten škrupinový model. No a keď to mali buď to všetko zviazané alebo všetko voľné, tak sa tam to líšilo až niekde rádovo nejakých 30% skoro. No. Ja som teda tiež tento rám modeloval s CI a ako prvé som skúsil, čo to spraví, keď ten 7. stupeň voľnosti nepoužijem vôbec. No. Takže keď to nepoužijem vôbec, tak dostávam súčiniteľ kritického zaťaženia, respektíve tú kritickú silu až 481 kN. No. Čo je teda ešte výrazne viac, než to, keby som použil 7. stupeň a mám to teda zviazané. No, keď teda 7. stupeň voľnosti použijem, ale zároveň všade umožním deplanáciu, takže dám ako keby voľné klby v deplanácii na oboch koncoch prútu, takže voľné alebo prípadne teda polotuhé, flexible s tuhosťou 0, tak v takom prípade som dostal nejakých 124 kN. Áno, v tej štúdii mali 192, ale v čom je rozdiel? Ja som tie kolby dal aj dole v petách týchto stĺpov. No a potom ma teda napadlo, že v tých petách stĺpov to asi teda neuložili v tej štúdii, tak tam som to zmazal, nechal som to len všade inde v tých styčníkoch a dole v tých petách stĺpoch je to teda odknuté a dopracoval som sa na ten nejaký podobný výsledok, ako mali v tej štúdii, takže tiež to nejakých 197 kN. A potom som teda vyskúšal tú variantu, že to mám všade teda odknuté ako keby na tú deplanáciu, takže všade som dal do každého styčníku kloby, kde som nastavil, že teda deplanácia je tuhá. Áno, tam som tiež samozrejme dostal súčiniteľ kritického zaťaženia nejakých, alebo teda tú kritickú silu už potom nejakých 330 kN, čo bolo dosť podobné, čo mali tých 300 nejakých 21 po tej štúdii. Je dosť možné, že možno oni nemali odknuté na tú deplanáciu, tu na polovičke stĺpov, to už neviem, to už som sa s tým tak detálne nehral. No, potom
Teda ešte varianta, keď mám 7 stupeň voľnosti a je zabranené deplanácii len v tom podknutí a vlastne je tam teda zohľadnený ten prenosový koeficient s hodnotou plus 1 všade, áno. Takže ten je zohľadnený, ako sme už spomínali, práve vtedy, keď tam buď to dám tie klby a dám tam ten prenosový koeficient samozrejme 1, alebo tam tie klby na ten warping, na tú deplanáciu vôbec nedám, áno. V takom prípade sa to tiež prenáša ako by s tou jedničkou, no. No a dostával som hodnotu výsledok 275 kN a v tej štúdii teda dostávali nejakých 268-265. No a ja som potom ešte teda skúšal, že čo to teda spraví, keby som tam napríklad dal minus jedničku, áno, ten prenosový koeficient, takže zmenilo sa mi to fakt malinko, 276 kN, áno, takže ten prenosový koeficient v takomto prípade, či tam dám jedničku, minus jedničku, moc vplyv nemal na konkrétne teda výsledky lineárnej stability, áno. No ale teda rozmýšľal som, že prečo sa mi to stále teda takto viac líši, tak som si potom poriadne prečítal tú štúdiu, no a zistil som, že oni namiesto 210 GPa, čo teda je asi bežná hodnota, ktorú používame pre oceľ, tak oni v tej štúdii používali 205 GPa. No takže keď som to teda upravil z CI, tak mi to tiež vyšlo potom nejakých 269 kN, áno, to kritické zaťaženie, čo som sa už teda dosť priblížil aj k tomu, čo vlastne vychádzalo v tej štúdii. Takže asi tak, no. Takže konkrétne pre takúto konštrukciu, či tam dáte ten prenosový koeficient 1 minus 1 pre výsledky tej lineárnej stability, v tomto prípade to bolo takmer jedno. Oveľa väčšiu rolu tam hral ten modul pružnosti tých 5 GPa hore dole pri tej oceli. Ale samozrejme dôležité je to tam hlavne zohľadniť, pretože ak to nezohľadníte vôbec ten 7 stupeň voľnosti, tak dostanete povedzme až 480 kN. Takže asi tak. Pozrieme sa ešte na jeden posledný tretí príklad. Tu sa trošku ako keby spýtame na dotaz, no dobre, tak teda ten prenosový koeficient, či dám plus 1, minus 1, tak niekedy to je v podstate jedno, hlavne aby tam ten warping bol zohľadnený, že? Prípadne, dobre, plus jedničku dáme nejakej výstuhy, kde mám diagonálu a keď mám povedzme tú krabicovú výstuhu, tak tam mám teda minus jedničku, aby sa mi to správne zohľadnil ten prenos, áno. No ale má nejaký zmysel dávať nejaké hodnoty 0,5 alebo 2 alebo 7 pri tom prenosovom koeficiente. Takže keď by sme napríklad mali takúto konkrétnu konštrukciu, opäť sa jedná o nejaký jeden rám a mám tu nejaký nábeh v tomto mieste. Opäť je to porovnávané SCIA model škruponový, SCIA model prútový. Áno, tuto mám po častiach ten prúd s konštantným prierezom na nejakej desatinky tej celej dĺžky. A porovnávané je to opäť s ANSYSom, škrupinovým modelom, ANSYSom, prútovým modelom. No a tuto sa už pozeráme na nejaké konkrétne výsledky. V tomto prípade sa pozeráme, keď mám tam prenosový koeficient rovný minus 1, potom ďalej, keď sa pozrieme na tie 1D výsledky. Toto je ale škrupinový model, áno. Takže tuto sa dajú tie výsledky považovať ako keby za presnejšie. Takže keď sa pozriem na nejaké UY, takže deformácia v smere osy Y, vidím tu nejaké 4,2 mm, ANSYS 4,2 v SCI, úplne perfektne, takmer rovnaké. Toto sa pozerám na prútový model, ako som spomenul, s tým prenosovým koeficientom minus 1, 4,6 mm zaokrúhlenie 4,7 v SCI. A ďalej, keď sa pozriem na výsledky toho warpingu, tej deplanácie, tak áno, vidím v ANSYS tu na maximum nejakých 22 mRadiánov, toto minimum 45 mRadiánov alebo 46, to je v podstate dosť podobné, ako máme tu v tej SCI 22,8, 45,4 mRadiánov. Keď sa pozriem na biomomenty, prosím vás, tam je akorát opačná konvencia ANSYS SCIA, čo má ANSYS skladne, to má SCIA západne naopak. Áno, takže, ale pozeráme sa na absolútnu hodnotu tých hodnôt, takže tuto mám nejakých 239 Nm na druhu, to je biomoment, tu mi chýba exponent na druhu, tu mám 449 Nm na druhu, no a SCI niečo podobné, 240 Nm na druhu a 460 Nm na druhu, takže tiež opäť veľmi dobrý výsledok, veľmi dobrá zhoda. Tu sa teda pozrieme opäť na takýto graf. Opäť na osi X od 0 do 4 máme výsledky zo slupu, od 4 do 8 máme výsledky v podstate z toho vodorovného nosníku a na osi Y máme teraz axial rotation, takže to phi X a na tú rotáciu okolo osy X. No.
A na tomto jednom slide sa teda pozeráme ako keby len na výsledky zatiaľ z ANSYSu. A to je teda vtedy, keď mám ten prenosový koeficient, ako som už spomenul, v ANSYSe 1, respektíve v SCI -1. Jo, tam máme opäť formálne prehodené na tú opačnú stranu rovnice. Takže zhoda medzi prútovým a škrupinovým elementom aj pri tej minus jedničke nie je úplne špatná, je to docela pekné, tu je proste nejaký malinký rozdiel tu, malinký rozdiel tu. Keď sa tam potom teda hráme s tým ďalej a napríklad by sme tam definovali nejakých 2,27, prosím vás, pochopíte číslo, to je výsledok nejakého automatického dajme tomu optimalizácie, o ktoré bola spustená, nie je to, že by som tam že by som tam ako nejak doporučoval alebo iteroval, proste, že presne toto číslo je akože najpresnejšie, ale je to nejaký výsledok nejakého optimalizačného algoritmu. A keď chceme teda čo najbližšiu zhodu medzi tým prútovým a škrupinovým elementom, tak jednak teda som zistil, že tú najbližšiu zhodu obecne nejde dosiahnuť. Vždycky môžem buď dosiahnuť najbližšiu zhodu medzi výsledkom na tom vodorovnom prúte alebo na tom stĺpe, ale ako keby nedosiahnem na obidvoch, áno, pretože keď použijem povedzme ten prenosový koeficient 2,27 alebo teda minus 2,27 z CI, áno, tak dostávam samozrejme rovnaké výsledky z CI a ANSYS, áno, ale dosť rovnaké výsledky medzi prútovým a škrupinovým elementom na tom vodorovnom nosníku, ale na tom stĺpe samozrejme mám skoro nejaký 50% rozdiel. A takže tam ako keby tam to trošku lieta viacej. No a keď by som chcel sa sústrediť na to, že chcem čo najlepšie naladiť ten stĺp, no, tak mi tam vyjde, že mám namiesto 2,27 použiť 7,67, áno, respektíve minus 7,67 z CI. No a v takom prípade čo najlepšie naladím ten stĺp, ale zase maličko to lieta na tom vodorovnom nosníku, no, takže ako úplne dokonale to naladiť prakticky nejde ten škrupinový prútový model. Vždycky je to teda nejaká otázka, že čo tam použiť. No, než by sa s tým niekto tak nejako asi v praxi jedoval, tak tam proste dá tú minus jedničku, alebo proste keď už by mal niečo komplexné, tak to skúsi asi tým škrupinovým modelom. No. Ale teda, áno, v nejakých, povedzme, akademických prípadoch by asi malo zmysel dávať tam namiesto minus jedničky aj nejakú inú hodnotu, záleží to od konkrétneho styčníku. Ešte teda taký detail, prosím vás. Vo verzii 26 zatiaľ nepodporujeme premenlivý prierez. Áno, nábeh je podporovaný, to je OK, ale premenlivý prierez ako keby takýto, jak som tu ukazoval, nie je podporovaný. Je podporovaný akorát jedine, keď si to proste ja explicitne rozdelím na nejakých tých 10 konštantných profilov. Áno, v tejto samozrejme funguje OK, ale premenlivý prierez bude podporovaný, plánujeme to od verzie 27 zapojiť. Áno. Že to nie je podporované, tak to vidíte automaticky na výsledkoch, keď sa pozriem na tú deplanáciu, tak vidno, že toto je nejaká hodnota 26 mm a zrazu tam, kde mám ten premenlivý prierez, je tam 0, že jo, tak tam to proste zatiaľ nie je podporované. Dobre, ešte sa pozrieme narýchlo teda do SCIE. Takže áno, som vo verzii 26.0.5.2, takže tu boli nejaké tie rámové konštrukcie, ktoré boli teda testované, takže chcem použiť 7 stupeň voľnosti, tak len pripomeniem, vo funkcionalite to teda musí mať zapnuté, potom sa teda pozrieme do nejakých konkrétnych prierezov, áno, v priereze môžem to mať zapnuté, prípadne vypnuté. Toto je teda nejaký hrubostenný prierez, áno, pre hrubostenný to musím mať aktivovanú 2D MKP výpočet a samozrejme teda ten deplanáciu 7 stupeň voľnosti tiež zapnutý. Dobre, na to už to mám teda spočítané. A keď sa teda chcem pozrieť na nejaké výsledky, tak sa teda kľudne pozrieme na nejakú tú 1D deformáciu, teda od tohoto a pozrieme sa na tú deplanáciu a pozrieme sa napríklad na túto variantu, kde mám teda ten klb a je tu prenosový koeficient, alebo teda súčne to prestupu minus 0,4. Zobrazím si toto, no a tá minus 0,4 teda znamená toľko, že pomer tejto hodnoty 20,1 miliardia na meter, čo je deplanácia v hlave toho stĺpu a tej deplanácie na tom vodorovnom nosníku, áno, tak tam platí to, že tých minus 0,4 krát toto číslo je toto číslo. Dobre, takže áno, toto je v podstate ten klb. Tuto mám votknutie a dá sa povedať votknutie aj na tú deplanáciu, áno, tam teda deplanácia tuhy. Dobre, potom
čo ešte také, no. Pozrieme sa teda na napríklad ešte výsledky tej modálnej analýzy napríklad. Tu je nejaký príklad takéto konzolky podoprednej translačne vo všetkých smeroch, aby sa tam prejavilo to krútenie, áno. A máme tu nejaké hmoty definované na konci toho malého stĺpu, MG2, skupiny hmot MG3, to je vlastne hmota od vlastnej ZS2F. ZS2F to je zaťažovací stav. Dobrý. To je toto. Musím tu ešte definovať vlastne nejaké kombinácie skupín hmot, takže dám tam kľudne obidve tie hmoty. No a keď spočítam modálnu analýzu, tak budem tu vidieť rozdiely, pretože v tomto jednom prípade mám tú podporu, ktorá je na deplanáciu voľná a v tomto druhom prípade mám podporu, ktorá je na deplanáciu tuhá. Áno. Takže táto konštrukcia sa správa tuhšie, takže tam očakávam v podstate väčšiu vlastnú frekvenciu. Dobre, dám spočítať modálnu analýzu. Prosím vás, pri výpočte modálnej analýzy, keď mám takúto menšiu konštrukciu, tak dal som tam polynomický riešič, áno, pretože ten lancoš ten je iteratívny a v podstate nemám tam až toľko veľa stupňov voľnosti a ten lancoš vždycky ako keby presne určí len zhruba polovinu tých vlastných tvarov. Áno. Takže keď máme takúto malú konštrukciu, tak je tam ten polynomický riešič oveľa vhodnejší. Áno, tu má túto polynomický a počet vlastných tvarov 4, áno, nemôžem dať tiež samozrejme nejak viacej, pretože tých stupňov voľnosti tam nie je až toľko veľa. Ja, a ešte taký detail som sa pozabudol, teraz som si to spomenul. Je potreba mať pri použití 7 stupňov voľnosti priemerný počet 1D konečných prvkov aspoň 5. Ale keď tam máte jedničku, tak to vám zahlási a automaticky vám to prepne hneď na 5, keď to prvýkrát počítate. Áno. A ono, čo sme testovali, tak fungovalo to teoreticky aj pri 2, 3 nejak dobre, ale pri tých 5 už boli docela dobré výsledky, dostatočne presné, takže keďže vlastne tých 5 obecne doporučujeme pri nejakých nelinearitách a tak sme tam tiež vynúcujeme tu tiež 5 obdobne. No, pozrieme sa teda na tie výsledky vlastných frekvencií od teda kombinácií hmôt. Vidíme, že áno, táto konštrukcia, ktorá je teda mäkšia, kde je tuto v tom odknutí je dovolená, ale deplanácia, tak vlastná frekvencia je teda menšia, 7,6 Hz. No a tá konštrukcia, ktorá je teda tuhšia, kde teda deplanácia nie je dovolená, áno, kde je teda ten warping, tá deplanácia je chytená tuho v tomto kolbe, áno, tuho, tak tu mám frekvenciu vyššiu, 13,4 Hz. No a potom vidím, že áno, nejaké ďalšie vlastné tvary, ktoré prislúchajú vlastne frekvencii okolo 242 Hz, tak napríklad tento ohybový, tak tie sú vlastne rovnaké obidva. Áno, tam je to vlastne jedno, či tam mám alebo nemám v tom odknutí tú deplanáciu zavradenú. Dobre, ukážeme si ešte teda zľahka možno takýto príklad. Ja to som teraz v nejakej internej vývojovej verzii, z ktorej bude potom neskôr verzia 27. Tuto mám teda, ja to rýchlo spočítam, máme tu tiež nejaké viaceré varianty toho prenosového koeficientu medzi jednotlivými nosníkmi. To len rýchlo spočítam. A pozrieme sa na nejaké výsledky. Takže áno, keď mám teda ten prenosový koeficient 2, ja na tomto prúte, prosím vás, všetky tie prúty sú úplne zaťažené rovnako, tam je vždy 1 kN/m. No a keď sa pozrieme na výsledky deplanácie, a ešte si to dáme, tak aby sme to videli v každom priereze, takže tam, kde mám prenosový koeficient 2, tak mám 61 deleno 30,5, tak to je 2, je to dvakrát väčšie, áno, je to úplne rovnaké, ako keby som mal na druhej strane prenosový koeficient 0,5, áno, to je úplne rovnaké. Samozrejme, keď dám minus 0,5, tak to potom rešpektuje to znamienko, že sa to prehodí. Ja, tu nás ukážeme tá jednička, prenosový koeficient 1, to je vlastne to isté, ako keby tam ten prenosový koeficient, ten klb vôbec nemám, áno, to dostávam rovnaké výsledky. Keď by som mal nejaký
klb, ktorý by bol v podstate pružný s nejakou tuhosťou, dajme tomu 1, tak v podstate tu sa to teda tiež nejak správa. Čo som chcel ukázať, toto je správa zľava, takú variantu to nemám, ale u tohoto klubu je potom teoreticky jedno, keď tam nemám tuhý a nemám ten prenosový koeficient, tak keď tam mám buď to voľný alebo pružný, tak je vlastne jedno, či to mám správa alebo zľava. Áno, pretože tam sa neuplatňuje ako keby konvencia toho previazania, že teda omega A sa rovnaká A krát omega B. Áno. Ten pružný, tam sa vlastne dávajú nejaké pružinky potom medzi tými vlastne stupkovanými uzlami v tom klbe. Áno. Takže tam je v podstate jedno, či to mám správa alebo zľava definované. Dobre, potom jak to vyzerá, keď mám tam nejaké teda malé číslo 0,001, no, tak tam proste ten pomer 1000, alebo teda z praktického hľadiska z jednej strany tej detonácie je zabranené, z druhej strany nie. Potom, keď by som tam mal napríklad, v tejto verzii už funguje aj to, že tu je 0,01, to tiež, že keď by som teda dal tie obidva kluby z obidvoch strán a mám tam proste rovnakú hodnotu, no tak to je v podstate to isté, ako keby ten klub a prenosový koeficient nemám. A čo som teda chcel poukázať je napríklad toto, že keď dám teda z jednej strany prenosový koeficient 1,5 a z druhej strany prenosový koeficient 3, čo teda, áno, ja som tam spomínal, že obecne teda nedoporučujeme dávať kluby z obidvoch strán, ale je to v tej verzii 27, že to už určite len keby náhodou to niekto takto zadá, tak ten pomer, áno, 3 deleno 1,5, to je v podstate 2, áno, takže je to vlastne úplne rovnaké, tieto výsledky 61, 30,5 v minuse, je to úplne rovnaké, ako keby tam proste dám tú dvojku na jednu stranu, áno, 61, 30,5. Dobre, takže to pozerám, že času už je teda dosť, asi zhruba všetko, čo som chcel ukázať, takže vám ďakujem za pozornosť a ak by boli samozrejme nejaké dotazy, tak nám napíšte, radi zodpovieme a prajem teda veľa úspechov v projekčnej práci a v analýzach a aj prajem veľa úspechov s využitím 7 stupňa voľnosti. Tak, dovidenia a do počutia.